Dobre, Norby, tak blahoželáme k fantastickému úspechu. Predpokladám, že asi toto je jeden z najväčších trénerských úspechov v kariére. Áno, pravdepodobne. To bol vysnívaný sen, aby sme dosiahli do konca, aby sme dotiahli do konca. Ako sa sleduje trénerovi takýto výkon, alebo teda to finále, ktoré smeruje k tomu zlatu? Bolo to aj dosť dramatické. Čo prežíva vtedy? Teraz mám všelijaké myšlienky a pocity. Sa ukázalo, že tá dlhodobá práca, poctivá robota, každodenné tréningy sa oplatilo robiť a to je výsledok toho celého. Aký je Sebo, ako vy všetci voláte, aký je zverenec? Ako pristupuje k tréningom, k svojim povinnostiam? Veľmi poctivý, dá sa s ním veľmi dobre pracovať, sleduje všetky momenty, čo mu kážem, takže nemôžem na ňo povedať žiadne zlé slovo. Fakt je zlatý chalan a od začiatku, ako sa ku nám dostal, je veľmi motivovaný a vyzerá to tak, že máme spoločné ciele. Čo ďalej sa s ním dá ešte robiť? Ako sa dá ďalej vybrúsiť? Bude aj vo veľkej atletike? Môže byť úspešný? Tak plány máme veľké. Nechcem sa prerieknúť, ale cieľ je olympiáda. No to sú dosť veľké ciele, tak verme, že to všetko vyjde. Samozrejme, mali sme príklady, že športovci, ktorí uspeli na týchto podujatiach, sa tam aj dostali. Bude to ale ešte dlhá cesta. Čo všetko ešte bude treba možno urobiť v jeho prípade? Má vôbec nejaké chyby, alebo je dokonalý mladý atlét a stačí ho len viesť? Ja ako tréner vidím u neho ešte veľmi veľké rezervy, čo sa dá kvázi s tréningami doladiť. Takže má tam veľmi veľké rezervy ešte. Moldava teraz bude chvíľu žiť týmto úspechom, keď sa vrátite, teda hlavne váš legionársky klub. Neviem, či môžeme prezrádať, či sa chystá mu tam aj nejaké privítanie, lebo však to je asi dosť prirodzené. To asi nič neprezradíme nové, či? Áno, tak Sebastiána čakajú Moldavčania, takže ja si myslím, že celá Moldava sa z toho teší. Už sme veľmi dávno aj na atletickej mape z detskej atletiky, teraz už aj vrcholovej atletike, takže veľmi sa z toho tešíme, že konečne sa našiel Moldavčan, presne povedané Budolovčan, ktorý ukázal nielen Slovensku, ale celej Európe, že sme na mape, sme tu a makáme ďalej. Takže bude sa dať využiť tento úspech pre moldavskú atletiku? Ja pevne verím, že áno, že namotivujeme ďalších atletov a atletiek ku športu a možno, že budeme mať ďalších Karpov.